Falošní obchodníci, vreckoví zlodeji, podvody s mierami. To sú témy o trhoch a obchode, ktoré sa nám nezmestili do predchádzajúceho dielu a dnes by sme sa o nich teda chceli porozprávať. A zase to trošku obohatím aj príbehmi z práce tlmočníka čínštiny, lebo občas som sa stretol s naozaj zvláštnymi situáciami. No a spomenieme aj nekresťanské ceny za niektoré tovary, najmä koreniny a niektoré látky. A koreninám sme sa v minulom rozprávaní vôbec nestihli venovať a pritom to je veľmi dôležitá téma. Na stredovekom trhu sa dala kúpiť škorica, klínčeky, muškátový oriešok, sladké drievko a napríklad aj cukor, hej, to bolo tiež vlastne liečivo, dá sa povedať, veľmi vzácne. Na koreninách som inak ulietávala na čínskych trhoch. V druhej archivárke Miriam, ak si pamätáš, som kúpila doslova kráľovský dar, šafrán, nádherný, ešte v takej nádhernej zlatej krabičke bol zabalený. Takže taký som ani u nás ešte nevidela, takýto nádherný šafrán. Lenže ten šafrán to si naozaj vedeli kúpiť v stredoveku len tí najmajetnejší a dodnes, keď si ho kupuješ u nás, tak je veľmi drahý, to si kúpiš len zo pár kúskov toho a jeho kvalita sa ani len nepribližuje tomu, čo som videla na tých čínskych trhoch. Pamätám, samozrejme, koreniny v Číne, to je dôvodom, aj jedným z hlavných dôvodov, prečo ľudí berem pravidelne na trhy v Číne, lebo ten výber je naozaj obrovský. A dokonca veľa ľudí aj prichádza s celým zoznamom korenín, čo by si chceli v Číne kúpiť. Najčastejšie napríklad nejaké korenie 6 chutí, ktoré sa používa v čínskej kuchyni, alebo potom aj sečuánske korenie. No tak sečuánskeho korenia sme mali doma asi kilo, doviezla nám ho do Budmeric mama Liuškinej kamarátky Mandy, ak si pamätáš. Musím sa priznať, že po 2 rokoch som ho vyhodila, lebo okrem mučenia nevinných obetí sa to korenie nedalo vôbec na nič využiť. A teda rozhodne to nie je to korenie, ktoré by som si chcela pridávať do jedla. Tak ono je určené skôr k mesu a rybám, to ty zrovna neješ, takže možno aj tým, ale je to rozhodne veľmi zaujímavé korenie, veľmi zvláštne korenie, lebo keď ho človek zje, respektíve keď si ho dá do úst, tak mu tie ústa začnú tak trpnúť a začne slintať. U každého je tá intenzita zážitku trošku iná, ale tieto dve senzácie sú spoločné viac menej pre všetkých. A takže ja keď som si ho dal prvýkrát, tak ma to úplne šokovalo, lebo som nevedel, čo sa to deje v mojich ústach zrazu. No totiž to slovo slintať je veľmi slabé na ten opis, lebo človeku doslova začne tiec pena z úst, teda aspoň na mňa to korenie tak účinkovalo. Tak hovorím, u každého je trošku iná intenzita, ale v každom prípade ja tento šok trošku aj prenášam na mojich klientov na zájazdoch, keď im ho dávam ochutnať, vždycky sa nájde príležitosť, i keď ja som ohľaduplnejší ako jeden môj klient, pretože ja to aspoň tým ľuďom hovorím dopredu, čo ich čaká. Ale jeden môj známy to nespravil, sečuánske korenie priniesol domov, zorganizoval guláš party a to sečuánske korenie bolo pomleté na drobno, takže sa nedalo rozoznať od iných korení, možno tak vôňou, ale tak to ľudia nepoznajú. A jeden z hostí si myslel, že to je jeho obľúbená majoránka, tak si tak poriadne dal do gulášu. No a volal si sanitku, lebo mu úplne strpli ústa a myslel si, že dostal infarkt, zatiaľ čo ten známy sa na tom veľmi dobre bavil. Tvrdí, že to spravil omylom, no ja mu to moc neverím. Tomu sa hovorí kanadský žartík. Ale aj my sme si strieľali z nevinných obetí a potom sa zabávali na ich reakciách, ale maximálne jedno zrniečko, viac sme si netrúfli a teda dodatočne sa všetkým ospravedlňujem, na ktorých sme tento experiment uskutočnili. Taký kanadsko-čínsky žartík, presne, lebo je to naozaj intenzívne. Áno, je dobré si dať len zo pár zrniečok, čo som raz teda porušil. Jedno maximálne. Alebo jedno, no. A 3 sa ešte dajú zvládnuť. Ale raz sme natáčali s takým slovenským youtuberom Selasim video, kde sme ochutnávali rôzne čínske veci, čo som mu doniesol, teda potraviny. A bol tam aj náš spoločný kamarát, tiež youtuber Peter, ktorý je taký zloduch a presvedčil nás teda, že poriadne video nebudeme ochutnávať po zrniečkach, ale nech si dáme tak poriadne záhrsť. No a čo sme aj spravili, a musím povedať, že už nikdy viac, ja som sa normálne nevedel nadýchnúť, plus ma teraz potom začínalo napínať navracanie aj toho druhého a teda musím povedať, že to bol veľmi intenzívny zážitok, ktorý už nechcem zopakovať. Takže korenia na čínskom trhu sú zážitok, ale všetko s mierou. To sú teda historky hrozné. Ináč sečuánska kuchyňa to je kapitola sama o sebe
o sebe, lebo oni ani čili nešetria. A pritom je zaujímavé, že vraj čili prišlo až s objavením Ameriky, aj do tej Číny. A tie prvé Mhm. čínske zmienky o čili sú až zo 16. storočia, takže v stredoveku žiadny hotpot, ani u vás, ani u nás. A to nám raz Hm. Liuška, taký sečuánsky hotpot, urobila na Vianoce v Budmericiach a pamätám sa, že nikto to nedokázal jesť ani len zo slušnosti, ani pretvarovať sme sa nedokázali. Takže No vidíš, poďme tá teraz už radšej. ani Liuška nie je také štiplavé, už aj ona od toho upustila. No, to bol zážitok teda. Ale poďme radšej na tie drahé látky. S tými sa tiež dosť často stretávame v súvislosti s trhmi práve v tých predpisoch o výške cla a mýta a niekedy to boli naozaj horibilné sumy. Ak sa pamätáte na tú rozprávku Tri oříšky pro popelku, jak tam ten hospodár ide nakupovať pre pani a jej dceru látky na trh, aby mohli ísť na bál, tak presne tak nejako to v tom stredoveku vyzeralo, keď prišiel ten výročný trh jarmok, tak sa tam dali nakúpiť aj vzácne látky. Tak vzácne látky, ako napríklad hodváb, to bol jeden z najlukratívnejších tovarov, aké sa dali kúpiť, a hlavne aké sa dali predávať, lebo všetci s tým chceli obchodovať, lebo to ponúkalo obrovské zisky. O tom sme sa už celkom hojne bavili v jednej z predchádzajúcej časti, ale opakovane matka múdrosti, spomeniem len, ako sme si vtedy počítali cenu toho hodvábu na základe rímskeho cisára Diokleciána, ktorý stanovil maximálnu cenu hodvábu na 150 000 denárov za libru váhy, čiže asi pol kilogramov. No, čo vtedy jeden den obsahoval 3 gramy striebra, takže pri dnešných cenách striebra to vychádza viac ako 800 000 eur za necelý kilogram hodvábu. Takže to sú naozaj To šialené je dosť. ceny. To je dosť. To je dosť. To je dosť, no. Dneska už hodváb nie je až tak drahý, ale lacný rozhodne nie je. No, my sme si aj teraz, keď sme boli v Číne, chceli s Kačenkou nejaké hodvábne šatičky kúpiť, ale keď sme videli tie ceny, tak sme usúdili, že asi nám postačia šatičky z iných látok. Ale tie bol tam obrovský výber tých látok a tých strihov a všetko, takže je nám aj ľúto, že sme si tam nenakúpili. Ale keď hovoríš o tom diaľkovom obchode s hodvábom, napadlo mi, že v stredovekom Uhorsku sa platilo aj obchodné clo, takzvaný triciatok, čo je práve clo vyberané z importu a exportu. Na hraniciach zvyčajne boli tie triciatkové stanice na významných obchodných cestách, ale aj vo veľkých mestách. A podľa toho názvu je jasné, že išlo o 30 ceny tovaru. Skrátka clo to bolo. No. A jeden môj český kolega, Tomáš Borovský, v jednom rozhovore takom peknom, čo som s ním čítala, povedal, že takým obľúbeným filmovým motívom je, že pri bránach miest stoja proste ozbrojenci v tom stredoveku, ktorí strážia vstup do mesta, ale skôr by si tam asi našiel colníkov a mýtnikov, ktorí ťa hneď skasli, keď si tam išiel s nejakým tovarom. Tak ono to platí dodnes. Dodnes tam stoja primárne colníci na hraniciach a vyberajú peniaze, kde sa dá. Teraz môj klient sa vracal z služobnej cesty z Číny a za trička, ktoré si doviezol do Číny a vyzerali moc novo, tak ho colníci chceli skasnúť aj po ceste naspäť do Budapešti. A tiež mi akorát To je balíček z dobre. Polska stojí na colnici, lebo chcú zaplatiť clo, takže hej, no. Ja mám o colníkoch celé historky. Mne napríklad preclili topánky pre kone. Ono sa to tak volá, ale to nie sú topánky, to sú v podstate namiesto podkov sa im dáva taká ochrana kopyt a oni mi dali najvyššiu možnú sadzbu, že to sú topánky. A hovorím, tak si ich obujte, keď sú to topánky. A oni, že nie je tam napísané horse shoes. A shoes sú topánky a sú to topánky. Pritom to bola ortopedická pomôcka, ktorá má najnižšie clo, ale ja som to platila ako dámske lodičky. Salinka, kobila. Chodila v No, lodičkách tak chodila v preclených. lodičkách. No, veru. Takže, no, veľmi sme sa od toho stredoveku teda neposunuli a ak, tak podľa mňa k horšiemu, pretože naši kupci, aby som použila to stredoveké slovo, platia clá, dane, mýta, transakčnú daň, DPH, množstvo odvodov, dávok. Ja tuším, by som niekedy radšej išla podnikať do stredovekej Bratislavy. No, v stredovekej Bratislave ešte veľa tých daní určite nemali ešte vymyslených. Takých transakčnú daň to asi ešte vtedy nemali, no. A To dane asi však majú to je asi málo tak kde. na samostatný diel. No to ani dodnes nemajú nikde. Áno. No, treba povedať, že v skutočnosti teda neboli tam len mýtnici a colníci pri tých bránach, musela tam byť aj nejaká stráž, tak jak to máš aj na letiskách dnes a na hraniciach, lebo v čase tých trhov aj platili zvýšené bezpečnostné opatrenia.
Oni jednoducho pri tej bráne rozhodovali, koho do toho mesta vpustia a koho nie, lebo ak to bol napríklad nejaký delikvent, ktorý už tam opakovane kradol alebo podvádzal alebo niečo, tak oni to väčšinou vedeli jednak vďaka takej čulej medzimestskej komunikácii a to sa roznieslo a okrem toho takýto človek zvyčajne býval aj zmrzačený. To je to, o čom sme hovorili v tých našich hororových podcastoch o telesných trestoch, že keď niekto prišiel a nemal uši alebo mal na tvári vypálené nejaké znamenie, tak všetci vedeli už, že o koho ide, no. No, veru, ale radšej nechoďme späť k hororom, myslím, že sme tým minule všetkých vyšťavili. Dneska máme rôzne medzinárodné zoznamy ľudí a firiem, s ktorými sa nesmie obchodovať, takže im netreba nič vypalovať na čelo, i keď niektorí by si zaslúžili asi. Takže špeciálne teraz sú tie sankciové zoznamy znova aktuálne, keď sa všade vo svete zase bojuje. No je to, svet sa nemení, veď stále vždy každý podcast tým končíme. Len teda ten rozdiel je v tom, že tá karavána, tejto trvalo mesiace až roky, kým sa niekde dostala a mohli priviesť len obmedzené množstvo toho tovaru. Za to dnes nie je nič nikde obmedzené, ani rýchlosť, ani množstva, ale preto sa aj moc a bohatstvo dnes koncentruje v rukách stále menšieho počtu ľudí. Aj v rukách rôznych zločineckých skupín. Proti tomu sa to ťažko bojuje. Inak práve veľa takýchto zločineckých skupín funguje na čínskom princípe zmeny peňazí, ktorý sa volajú že lietajúce peniaze. Je to taký prastarý princíp, ktorý funguje približne od 7. storočia do dnes a je postavený na blízkych kontaktoch medzi rodinnými príslušníkmi alebo členmi klanov, ktorí si navzájom dôverujú. V podstate funguje to tak, že hypoteticky máme jedného člena klanu v nejakom Taliansku, kde je veľká mafia a v Číne. No a napríklad... Kde je veľká mafia, hej? Kde je opäť tiež asi veľká mafia, tak hlavne tam sú tieto kmene, ktoré pomáhajú s týmito lietajúcimi peniazmi. A teraz potrebuje mafián v Taliansku, potrebuje vyplatiť nejaké peniaze tomu svojmu mafiánovi v Číne, takže ale nemôže mu to samozrejme poslať medzinárodným prevodom, pretože by mu tie peniaze stopli, takže to odovzdá tomu Číňanovi v Taliansku a ten zavolá svojmu známemu v Číne, že OK, dostal som tieto peniaze, ty mu toto vyplať tomu druhému mafiánovi v Číne, on mu to zase vyplatí a tí mafiáni medzi sebou majú vyrovnaný dlh, ale títo dvaja Číňania nemajú a tí si potom vymeniajú dlh väčšinou tak, že si posielajú práve nejaký tovar cez hranice. Takže napríklad majú nejaké obchody, alebo sklady, alebo reštaurácie a potrebujú nakúpiť nejaký tovar, nakúpiť napríklad chladničky alebo pračky, nakúpiť za pár kontajnerov, akorát teda tá cena je potom ponížená tak, aby sa medzi ním vyrovnal tento dlh. Takže to funguje vlastne na voľnom obchode, a ktorý je viac menej nevystopovateľný. Tieto transakcie sú nevystopovateľné a je to vlastne tak obrovský problém, že až 5% hrubého svetového produktu, čiže 5% všetkých peňazí vyprodukovaných vo svete je v tejto lietajúcej ekonomike, v týchto lietajúcich peniazoch. No, u nás sa tomu hovorí pranie špinavých peňazí. To je asi veľmi podobné, nie? Áno, je to spôsob, je to jeden z druhov. Je to jeden zo spôsobov prania špinavého peňazí, ako keby všetko je to, tých druhov prania špinavých peňazí je veľa a tieto lietajúce peniaze je ten najefektívnejší, ktorý vymysleli Číňania už pred 1500 rokmi a samozrejme tých spôsobov je veľa, aj rôzne národy, rôzne krajiny majú svoje vlastné, ale tým, že tento je naozaj prastarý a plus tá čínska komunita je po celom svete a je ich strašne veľa a celkovo v Číne je proste zakorenený ten princíp nejakých klanových a rodinných vzťahov, tak funguje veľmi efektívne. A je o tom veľmi zaujímavé video od takého amerického novinára Johnny Harris, tak ho dám do bonusu, akorát je teda v angličtine, kde to podrobne vysvetľuje, jak veľký je to problém a jak to presne funguje. Aj konkrétne príklady, aj ako vlastne sa proti tomu ten svet snaží bojovať, čo je veľmi teda ťažké. No. Ale tak to je... O peniazoch, o tom sa ešte budeme baviť v nejakom ďalšom dieli, tak tam sa možno k tomu ešte dostaneme. Keď to funguje 700-800 rokov, tak to musí byť úspešný model. to je jasné. Presne tak. No,
Ale tak vždy existujú ľudia s nekalými úmyslami a otvoriť brány stredovekého mesta ako cudzincom, tým cudzím návštevníkom, to je jedno či kupcom alebo nakupujúcim, tak to vždy predstavovalo veľké riziko a ja dám taký príklad, napríklad 24. júna 1432 na svätého Jána sa v Trnave, tu za Humnami, konal ten výročný trh alebo jarmok, no a vtedy to bolo obdobie, keď tu boli všade husiti, sa sem robili tie spanilé jazdy rôzne, tak oni sa prezliekli za trhovníkov a tak sa im podarilo dostať do mesta, ukryli sa, teda v Trnave mali zrejme nejakých spojencov a v noci, keď potom sa priblížilo ich veľké husické vojsko, tak tí preoblečení kupci husiti im len otvorili brány, pozabíjali strážnikov a otvorili im brány a Trnava bola stratená. Dostali ju vlastne oni, takže bolo to veľmi ako nebezpečné. To určite, no a tak to asi nebol ani ojedinelý prípad, sa stávalo často. No, stávalo sa to, lebo veľký pohyb tých cudzích ľudí v meste vždy predstavoval nebezpečenstvo a aj keď sa tam teda neprešmykli vyslovene, že nepriatelia ako v prípade tých husitov, tak predsa len tam bolo kopec takých rôznych zločincov, zlodejov, podvodníkov, lebo veľké množstvo ľudí vždy poskytovalo veľa príležitostí pre tých vreckových zlodejov aj tú takú drobnú kriminalitu. A okrem toho aj tí obchodníci sa snažili niekoho napáliť alebo ošmeknúť. No. Tak dodnes sa snažia. Jeden z takých spôsobov tejto mikrokriminality je, že vám predajú niečo, čo vlastne ani nechcete, alebo človek nevie, čo to presne je. Na trhu v Šasi som sa s tým stretával, že tam napríklad predávajú rôzne exotické ovocia, ktoré majú strašne zvláštne tvary a sú také, že hneď zaujmú, ale popravde sú strašne hnusné a predávajú ich len kvôli tomu, že proste vizuálne zaujímavo vyzerajú a hneď zaujmú dostatok ľudí. A plus je aj tam dostatok turistov, čo sa už druhýkrát na ten trh nevratia, takže prečo im to nepredať. Takže to sa stáva. Alebo proste obchodníci predajú niečo, čo síce vyzerá ako vie, čo chceme, ale v skutočnosti to môže byť niečo úplne iné, čo sa mi tiež párkrát stalo a stáva na zájazdoch. Však ja som aj bola rada, že po tých trhoch chodíme s tebou, čo jednak tých ľudí tam poznáš, rozumieš jazyku, vyznáš sa v tom. A aj keď my sme exotické, neznáme ovocia nekupovali, my sme ulietávali tam na tých jahodách, čučorietkách a mangu. Ja som toľko manga nepojedla za niekoľko rokov, no ale poď s tou tvojou trhovou historkou, tu mi povedz. No, tak tá je o pochuťke, ktorú by si ty určite neochutnala. To boli nakladané žaby, ktoré jeden účastník zájazdu chcel ochutnať. No, vyzerali dosť hrôzostrošne, tak ho zaujali, ale on nemal rád štiplavé veci. A tak sa opýtal predavačky, že či je to štiplavé. On povedala, že na to neviem odpovedať, že pre niektorých ľudí to nie je vôbec štiplavé, povedala. A tak to teda kúpil. Beťárka, no veľmi diplomaticky mu odpovedala a ja som medzi tým prišiel a som sa ho teda opýtal, že čo si dáva a on hovorí, že si to dal, ale že verí, že to není štiplavé. A ja hovorím, že no ale že v čínštine na tom stánku je napísané žaby nakladané v Čili, štiplavé, naozaj veľmi štiplavé. Takže až 3-krát to tam bolo napísané, že to je veľmi, veľmi štiplavé a veru, že to bolo veľmi, veľmi štiplavé. Chudák, no, naletel, tomu nezávidím, lebo čínske čili vie byť naozaj veľmi štiplavé. Tá veru. No ale občas sa napali aj Číňania a jednej mojej známej sa to stalo tiež v Šasi, kamarátke, lebo v Čili existuje v rôznych formách a intenzitách a je obľúbeným korením v Číne, ten výber je naozaj obrovský, či už sú to čerstvé čili, rôzne druhy papričiek, alebo aj sušené čili v omáčkach, čili s prísadami, vyprážané, mleté, čili oleje, čili s fermentovanou sojou, s orieškami, naozaj je toho strašne veľa. No a takto sa tam jedného dňa objavili také čerstvo natrhané čili z polí, ktoré vyzerali ako také malé lampióniky, strašne pekne vyzerali, tak tá známa si ich kúpila, hovorila, že však to krásne vyzerajúce čili nemôžu tak veľmi štípať a pani nepovedala, že by nejak veľmi štípali a tak nám spravila rybaciu polievku, na ktorú nás všetkých pozvala, aby sme ochutnali, kam teda to čili použila. No, lenže jednalo sa o tzv. Ghost čili papričky, čo sú tie najštiplavejšie papričky na svete.
Takže ešte aj keď dedinčania ich zbierajú na poliach, čo som párkrát videl, tak nosia rukavice a okuliare, lebo to je naozaj peklo. Aj tá predavačka je to nakladala do sáčku s paličkami a nie rukami. Ona si myslela, že je dba na hygienu, ale ona sa bála, že jej zhoria ruky. Sa chránila. Takže sa chránila. Takže musím povedať, že tá polievka bola nezjediteľná. Toto ti teda naozaj verím, ale nechápem, prečo ľudia takéto papričky vôbec vyprodukovali a pestujú, že to už je také masochistické, že to je ťa zabije normálne. Oni sa totiž to nejedia. Samozrejme sú ľudia, ktorí ich jedia, ktorí akože sa pretekajú v tom, že jedia čo najštiplavejšie. No, však všetci možno posluchači poznajú takú YouTubeovú show Hot Ones, kde vlastne celebrity ochutnávajú čili pasty a je to jedna z najpopulárnejších show na YouTube. No ale napríklad táto čili paprička, akože tak, ako jedia bežní ľudia, tak to sa väčšinou s tým došťuplovuje taká zálievka, bylinková zálievka, napríklad, ktorú je menšina Thai, je to také skôr studená polievka, do ktorej si človek namáča rýžové rezance, mäso, zeleninu. Mala si to aj ty. Robí sa to v dvoch variantách, kyslej a horkej. Tá kyslá sú teda bylinky a tá horká je trošku kontroverznejšia, lebo to sú bylinky, ktoré sa vyberajú z krávskeho žalúdku už na poli strávené. Je to strašne horké. Neviem, či si pamätáš. Sme o tom hovorili v nejakom podcaste a viem, že si nám to objednal a môj bohý zaďko Chris, ktorý ako je Angličan, jediný účastník zájazdu, ktorý nerozumel ani slovo po slovensky, tak nedostala sa k nemu informácia, čo to je, tak tento aj ochutnal. A myslím, ja som ho inštruoval, aby to ochutnal a to bolo... On teda veľmi nenadáva, on je taký, že sa vyhýba nadávku, ale potom, jak to ochutnal... No Angličan tak slušný, aj o tom sme hovorili. Veľmi vulgárne vynadal. Takže, no ale toto jedlo sa doštiplavuje práve s touto ghost pepper, s touto super štiplavou, ale vlastne sa to robí tak, že tá paprička sa chytí paličkami, ale opačným koncom, než ide do úst, tým zadnou stranou paličiek a to sa len namočí do tej šťavy na pár sekúnd a to sa tam tak len akože tak omočí a to okamžite zoštiplaví tá zalievka, že to sa tam ani nedáva na dlhšie a takto sa to tam dáva, takže oni ti to vždy dajú vedľa v také samostatnej misky, tento lampiónik a to si tam môžeš na pár sekúnd ponoriť. A on to mal aj s lampiónikom? Chrysák to mal aj s lampiónikom? Ne, my sme tam vtedy tie lampióniky nemali. Ale to by sme ho zabili už úplne. To by sme to som neobjednával. A to sa jedáva tak južnejšie. A ja som teraz vysvetľoval takým známym Číňanom, že jak to majú jesť, ale jedna tam bola taká, čo nepočúvala. A keď sa otočila k jedlu a tá zbadala tam tú papričku, tak zase, že je jaká krásna lampióniková paprička, že ja mám rada štiplavé a strčila si ju celú do úst tak rýchlo, že sme ju nestihli varovať. A teda čakalo ju fakt peklo. Ona úplne prestala vnímať okolie na nejakých 10-20 minút. Bola úplne ako v tranze, proste vyvalené oči, nevedela, čo sa deje. Potom dostala strašné krče do žalúdka, tiež asi na pol hodinu. Úplne sa zvíjala a tam proste bola vyčúpená na kraji cesty a potom všetko vyvracala von. Takže my už sme rozmýšľali, že či ju brať do nemocnice. Aj teda aj predavač bol taký, že uvidíme, ale že možno, že bude treba brať do nemocnice. Ale nakoniec tým, že všetko vyvracala von, tak to dobre skončilo. Ale potom mala dietu celý týždeň, lebo to bolo dosť drsné. Takže vymyslieť jedlo, z ktorého si dáš sústo a skoro umreš, tak to je... To prosím ťa, túto papričku nám nenos. Dobre, mne postačia tie huby, čo som si pýtala v minulom podcaste. Tam sú síce tiež objednané, už sú na ceste. Tie sú síce tiež s čili a pistáciovými orieškami, ale veľmi decentne. No. Tak dobre, tak od stredovekého trhu sme ale zasa uleteli. Tam čili nehrozilo, to sme si už povedali, ale zasa hrozili iné nástrahy, preto bolo dôležité, aby v tom meste panoval aký taký poriadok. Počas trhu platili rôzne predpisy a regulácie, aby nedochádzalo k podvodom. A ten dohľad aj sa vykonávali zvyčajne mestskí zbrojnoši alebo richtároví úradníci, ktorí teda dozerali na to, aby sa tie regulácie dodržiavali a tie nariadenia. Tých nariadení bolo strašne veľa, niekde aj desiatky, napríklad, aby mali ľudia poupratané pred domami, aby tam nebolo svinstvo, ale bolo toho veľa tých predpisov.
A tak asi boli aj nejaké nariadenia na ceny, nie? Nejaká kontrolovaná cenová politika? No, ceny boli regulované len pri základných potravinách, alebo napríklad pri pive a chlebe, tam Pivo ako áno, základná ale potravina, to je také tak uhorské? to je jasné, to pivo, víno, to boli základné potraviny. Ale takmer pri všetkom, čo bolo teda vyrobené remeselnícky, už ľudia vyjednávali. V tom ja som inak úplne nemožná, aby som bola stratená na takých vyjednávacích trhoch a tvoja sestra Katka tiež. Pamätáš sa, ako sme vyjednávali cenu kufru v Chengdu, A lebo tak jej sa rozpadol kufor a potrebovala nový. áno, ale zase až také zle to nebolo, no. Keby som vás to nechal kúpiť, tak ak ste to zjednali, tak by boli spokojní všetci, vy aj predavačka, lebo vy ste trošku zjednali a jej dostatok aj ostalo. Akorát keď som z toho vstúpil ja, tak už ona bola menej spokojná, lebo som jej veľa nenechal. Takže no, ja poznám ceny týchto vecí, lebo viem si ich pozrieť na internete, čo si vy neviete, a plus som veľakrát tlmočil pri kúpe kufrov, a to aj pre veľký obchod, takže aj viem, koľko stoja proste tie výrobné náklady tých kufrov, takže za koľko to vie ona asi nakúpiť. No tak skrátka dopadlo to dobre, mali sme za cenu jedného kufra 3, síce neviem na čo nám sú, ale teraz máme každá nový kufor, ale tvoje skúsenosti sme ocenili. A tak ja som ich tiež som nevedel zjednávať na začiatku. Povedal by som, že som kedysi robil možno ešte horšie chyby ako vy, keď som prišiel prvýkrát do Číny. Nielen, že som teda asi pravidelne preplácal tie ceny, ale hlavne občas som zjednával úplné blbosti, teda veci, ktoré sa nezjednávali. Napríklad jedlo sa v Číne nezjednáva ani pri pouličných stánkoch a podobne, čo ja som teda nevedel. A pravidelne som to zjednával, takže všetci na mňa museli pozerať jak na blázna. Alebo na chudobného študenta, čo si aj bol. No. No skôr by som povedal, že ako na blázna, lebo spomínam si aj na jednu skúsenosť, za ktorú sa hanbím dodnes. Pamätáš si, ak som na stanici v Čentu kúpil také palacinky? No jasné, tie sú nezabudnutelné, lebo moja vnúčka Rózy, ako väčšina detí, neznáša zeleninu. Čerstvý šalát sme do nej nikdy nevedeli dostať. No a my sme boli vtedy na stanici a robili tam také nádherné slané palacinky, plnené všeličím, vrátane čerstvého šalátu. No a za normálnych okolností by sme jej buď vypýtali palacinky bez šalátu, alebo by sme jej ho potom povyberali, lenže to bolo v takom chvate, lebo nám odchádzal vlak, že sme jej povedali, že buď bereš so šalátom, alebo nebereš nič. Takže a ona zistila, že šalát je vlastne strašne dobrý a odtedy si ho pýta na veľkú radosť nás všetkých. No vidíš, a možno ju to naučil aj Totík, náš psík, ktorý miluje šalaty. Možno sa od neho odkúkala. No, to ja nemôžem vyhodiť von sliepkam šalát, lebo okamžite tam je jak čínskej čokl a zbaští slepiciam, že je to šalát. No, No. tak áno, čínsky šalát je výborný, no tak to sa dáva do tej palacinky, ale dáva sa tam ešte taká chrumka. V podstate len také vypražené cesto a to sa tam dáva kvôli tomu, aby to chrumkalo, lebo v Číne nie je dôležitá len chuť, ale aj textúra toho jedla. No a ja keď som prvýkrát na toto jedlo natrafil, tak som videl za okrom tie chrumky a nevedel som, že tam robia nejaké palacinky, lebo som to nepoznal to jedlo a myslel som si, že tá chrumka to je to jedlo. No a tak nielen, že som si ju objednal samostatne, ale ešte som aj zjednával jej cenu. Chudák predávačka. Takže bolo to také veľmi, veľmi zvláštne. Predávačka skutočne na mňa pozerala ako na blázna, ja sa teda nečudujem. No a keď som tie chrumky, čo sú vlastne úplne bez chuti, dojedol a divil som sa, že prečo toto Číňania jedia, tak som zrazu zbadal, ako tá pani tú palacinku robí pre iného zákazníka a že tú chrumku vlastne dáva do nej, že to je len prísada. Takže mal som chuť ochutnať to celé, že jak by to malo chutiť, ale tak som sa hanbil a pripadal som si ako taký blbec, že som sa neodvážil. Takže dosť dlho mi to trvalo, kým som zistil, ako to vlastne chutí. No vy si z Rózy môžete podať ruky, cesta k plnohodnotnej palacinke bola pre vás dlhá a trnistá teda. No, veru. Takže zjednávanie je ťažké umenie. To je umenie, no jasné. Je to umenie, no. Sú ľudia, ktorí to vedia lepšie, niektorí horšie. Ja som bol vždy v tom horší, ale mal som Číňanov kamarátov, ktorí mi s tým pomáhali. Takže jedna kamarátka, tá mi pomáhala nakupovať oblečenie, to vždycky ona tak zjednávala, že tí predajci pomaly plakali. A potom môj kamarát Tung Tung, ten mi zase pomáhal s elektronikou a nejakými ďalšími vecami, dokonca mi pomohol s mojim prvým iPhoneom, ktorý som si kúpil v Číne na trhu, čo by som zle pochodil nebyť jeho, lebo tie telefóny boli z druhej ruky.
a im ich teda opravovali a častokrát im v rámci tej opravy aj vymenili tie vnútornosti, ale napísané tam bolo niečo iné, teda najčastejšie úložisko, takže človek si napríklad kúpil telefón, kde bolo napísané, že 64 GB pamäti, ale v skutočnosti tam bolo 16 alebo 8 alebo niečo úplne iné, už si nepamätám, aké boli tie čísla, ale skrátka človek sa ľahko napálil na tomto. No, na veľkosti záleží. Aj na stredovekých trhoch boli podvodníci, často veľmi prefíkaní. A najjednoduchšie je práve oklamať zákazníka na množstve, takže upravené váhy, mierky, to je taká nehynúca klasika. No a práve z toho dôvodu boli na trhovisku dostupné vzorové miery a vlastne v niektorých obchodoch to existuje dodnes, že sú kontrolné váhy po obchode rozmiestnené, aby si vedel prevážiť. No a tie stredoveké dĺžkové miery sú dodnes zachované na bráne Starej radnice v Bratislave. Keď tam pôjdete, tak si všimnite. A v zbierkách Múzea mesta Bratislavy sú sa zasa zachovali medené hrnce či misy a rôzne nádoby, z ktorých sa meralo množstvo zrna, múky, strukovín a podobne. Iné miery sa používali pri predaji tekutých tovarov, pivo, víno, olej. Tam na tých verejne prístupných váhach si to mohol premerať, prevážiť. A vedľa tej, čo je taká zaujímavosť, keď by ste si to išli pozrieť na tej bráne tej radnice starej, tak vedľa dĺžkovej kontrolnej tyčky je na bráne aj nainštalovaný zo železa vykovaný model noža. Údajne je to znak toho, že tam bol povolený predaj, ale teda výsek surového mäsa, aj keď sa predával trošku ďalej na dnešnom Primaciálnom námestí. No a pôvodne tam bol pripevnený ešte jeden predmet, pravdepodobne model bratislavskej stopy, čo je tiež dĺžková miera, lebo zostala tam z toho ešte skoba zachovaná. No a tie železné modely dĺžkových mier, to nájdete na radniciach aj v iných európskych mestách, napríklad aj vo Viedni, v Regensburgu a podobne. Inak rôzne takéto historické váhy, tie sa v Číne ešte používajú na trhoch, človek to ešte celkom pravidelne vidí, takú dlhú tyč, na jednej strane sa dá závažie, na druhej háčik, na ktorý sa zavesí tovar. Tam sa tiež občas robili podvody, i keď popravde, ak by ho na mňa spravili, asi by som na to ani neprišiel, lebo úplne neviem, jak to presne funguje, teda jak si to odkontrolovať. Ale našťastie teda, aspoň myslím, že už také podvody nerobia. Ale na čo sa občas ľudia popália, keď idú do Číny, je, že sa tu používajú iné jednotky miery váhovej. Takže sa používajú tiny, čo je asi 0,5 kilogramu, alebo liangy, čo je asi 50 gramov. Takže aj na toto si treba dávať v Číne pozor. Nie, že by vás chceli oklamať, ale proste tu sú iné váhy. No v stredoveku to bol úplný chaos v tých jednotkách váhy, dĺžky aj objemu, lebo všade sa používali nejaké iné, lokálne. Preto aj museli byť tie vzorové meradlá na bránach, ale aj keď nad tými predajom bedlili dozorcovia, stávalo sa jednoducho, že človek naletel. Oni tiež mali tie svoje finty, ktoré veľmi úspešne používali. No, o fintách súčasných obchodníkov a podvodníkov by som mohol rozprávať dlho, no, hlavne z tých tlmočení. Spomeniem len také najkatastrofálnejšie tlmočenie, a to zároveň aj moje prvé tlmočenie. To bol biznis s trúbkami do výmenníkov tepla, píšem o tom aj v mojej prvej knihe. Tieto trúbky mali byť z nekorozívneho materiálu, takže mali vydržať pod vodou, nezhrdzavieť celé roky. No ale oni prišli už zhrdzavé do Európy, lebo neprežili ani len cestu loďou. Takže neboli zrovna najkvalitnejšie a klienti, čo ich nakúpili od Číňanov, boli pod obrovským tlakom, lebo oni dodávali veľkej firme z Nemecka, ktorí to potrebovali okamžite doplniť, tak sa s továrňou dohodli, že im dodajú nové trubky, ktoré vymenia v rámci reklamácie, lenže tam bol problém, že aby tá továreň dostala trúbky von z Číny cez colnicu, tak musela buď najprv dostať späť ten pôvodný tovar, na čo ale nebol čas, alebo potrebovali novú platbu, aby to bol ako nový tovar, tak sa dohodli na tejto druhej časti, keďže čas tlačil s tým, že neskôr sa to zaúčtuje, lenže medzi tým nemecký klient stratil trpezlivosť, lebo všetko dlho trvalo a objednávku zrušil. Takže títo prišli o ten biznis, aj o trubky, nič nedostali. No a Nemci si našli nového dodávateľa, lebo našli nejakú firmu, ktorá to vedela tiež zázračne rýchlo dodať. Nikto vtedy ešte netušil, že to vedeli zázračne rýchlo dodať, preto lebo si z hodou okolností našli tú istú továreň, ktorá už tie trubky mala vyrobené.
Takže oni si mysleli, že len mali šťastie, ale v podstate mali nešťastie, lebo pochopiteľne aj tie trúbky, čo oni nakúpili, tú druhú várku, tak tie boli tiež zle a tie tiež zhrdzaveli, takže až 2 firmy na tom že si pohoreli. kúpili tie prvé z tej prvej várky, vieš, čo sa vrátili do Číny a oni by si ich znovu kúpili. To je dobré. Tie sa im podarilo predať znova, ale nie teraz týmto klientom. Tie sa medzi tým vracali. A takže tento husársky kúsok čínskej továrny sa podaril spraviť preto, lebo uplatili vtedy kontrola kvality, ktorý mal teda ručiť za tú kvalitu. On mal skontrolovať, tam to bolo v zmluve, že 30% trupiek s 90% úspešnosťou, čo sa robí tak, že náhodne sa vyberie 30% trupiek a tie sa kontrolujú a tam musí byť proste tá úspešnosť. Lenže on to robil tak, že si najprv tie trúbky v noci pretriedil, alebo oni mu ich pretriedili, aby vedel, že tých 30%, čo si akože námatkou vyjde, tak boli všetky už vybrané. Hoci teda videl, že ostatné boli proste katastrofálne. No, hrdzavé. Takže, ale ten certifikát kvality spravil, akurát ho ako si zabudol podpísať, čo si nikto nevšimol. Takže preto tá slovenská firma zaplatila za tie trúbky, lebo sa spoliala na certifikát, ktorý sa ukázal, že je neplatný, až keď si chcela vyzvihnúť trúbky z colnice a tam na to prišli, že není podpísaný, tak všetci rýchlo naháňali kontrolóra, ktorý bol záhadne zrazu nedostupný. Takže oni, aby to dostali tie trúbky, tak poprosili jedného českého kolegu z rovnakej kolegu toho čínskeho kontrolóra, ktorý bol z rovnakej spoločnosti, aby to podpísal za neho, že však to je kolega a tak, a on to chudák spravil, tak neviem, jak to s tým dopadlo. No ale Číňania vďaka tomu spravili 2 úspešné objednávky na trúbky, ktoré nikto nechcel. Na jednu objednávku z toho dostali 2-krát zaplatené a tie reklamované trúbky, čo sa im vrátili, ešte predali 4-krát nejakému Indovi, lebo tomu stačili aj hrdzavé. Nie som si úplne istá, či by som chcela obchodovať s Číňanmi. Títo konkrétni by si teda... To bola taká veľmi šikovná továreň. Spoločnosť. Ty by si teda zaslúžili stredoveké tresty, musím povedať. Tak sme to premostili späť do stredoveku, takže nám povedz o tých stredovekých trestoch. No tak najčastejšie, čo by im hrozilo týmto trúbkárom, to by bol pranier. A tam by si slovenskí klienti mohli na nich vybiť svoju zlosť hádzaním kameňov, plutím, urážkami, výsmechom. Za mreže by nešli, pretože taký trest v stredoveku nebol, lebo toho by si musel živiť v tom väzení a to také plytvanie nie. Takže trest väzenia, do väzenia sa dostávali len zajaci dovtedy, kým ich niekto nevykúpil odtiaľ. Takže trest väzenia by im nehrozil, ale ten pranier určite áno. Tie praniere to boli stĺpy, buď kamenné alebo drevené, kam tých ľudí priviazali, alebo potom klietka, ako napríklad určite poznáte z Levoče, to je taká najkrajšia a najslávnejšia klietka hanby na Slovensku. Tá pochádza zo 16. storočia a ešte takú pikošku k tomu mám. Posledný človek, ktorý skončil v tej levočskej klietke hanby, bol levočský archivár, doktor Pavol Niederland, vzdelaný právnik, a on v období slovenského štátu bol aj policajný referent. No a tesne pred príchodom frontu v januári 1945 sa evakuoval s rodinou do Ružomberku, potom do Trenčianskych Teplíc, a keď sa vrátil potom po vojne v júni 1945 do Levoče, tak sa dostal do klietky hanby, lebo občania nespokojní s jeho pôsobením pri vydávaní žobračeniek si teda mu to zrátali. Strávil v tej klietke asi 3 hodiny a tak sa stal posledným človekom v Levoči, ktorý bol pranierovaný verejne. Takže vidíš, byť archivárom môže byť niekedy nebezpečné povolanie, najmä ak ho kombinuješ s tým, že si policajný referent, no. To asi, hej, no to je zaujímavá historka, aj keď neviem teda, čo je to žobračenka, popravde. A to boli také potravinové poukážky v nejakej hodnote pre nezamestnaných, mohli si to vymeniť za potraviny. No. Tak asi bolo bezpečnejšie byť vtedy nejakým poctivým obchodníkom. A rozdeľovačom žobračeniek. A rozdeľovačom, no. No najmä vtedy, ak ste chceli sa do toho mesta vracať, samozrejme, a ak ste pricestovali zďaleka.
Inak byť obchodníkom, najmä tým diaľkovým, to bolo veľmi ťažké povolanie. Z tých čias pochádza z toho stredoveku nádherný príbeh jedného talianskeho obchodníka, ktorý prišiel v roku 1376 do Budína. Objavil ho môj kolega Martin Štefánik v jednej talianskej kronike. No a autor tej kroniky, florenský kupec, totiž zaznamenal svoje dobrodružstva a zážitky z Uhorska, kde počas jednej obchodnej cesty takmer zomrel. Ale tak dúfam, že také dobrodružstvá ako tento Florenťan už dneska podnikatelia nezažívajú. Tak to nám asi ten príbeh musíš najprv rozpovedať, aby som to vedel posúdiť, ale to už si necháme do bonusovej časti. Dobre, tak budem rozprávať o obchodníkovi, čo takmer zomrel v bonusovej časti. Áno, tak teším sa na rozprávanie a ja by som, skôr ako sa do bonusu dostaneme, chcel povedať, že poslucháči môžu počúvať už bonusy aj priamo v aplikácii Spotify. Mala by tam byť taká možnosť, že odomknúť bonusovú časť a toto tlačítko vás presmeruje na stránku Patreonu, cez čo tieto bonusy nahrávame. Ak ešte účet na Patreone nemáte, tak si ho treba vytvoriť a potom za 5 eur mesačne dostanete všetci prístup k týmto bonusovým, raz tak dlhým, dvakrát tak zaujímavým epizódam. Tak. A bonusy sa dajú počúvať aj v aplikácii Apple Podcast, aj na našich webových stránkach archivárky.sk. No a na stránkach teda zatiaľ sa dajú počúvať iba na webe, ale v lete nad tým plánujem pracovať a web stránky rozšírime aj o podcastovú službu, ktorá bude prepojená tiež zo Spotify, takže od leta už sa budú môcť bonusy počúvať cez Spotify a rôzne podcastové aplikácie aj pre ľudí, ktorí si členstvo zaplatia na web stránkach archivárky.sk. Tak to bude skvelé, lebo aj naše bonusy sú skvelé. Tak sa pridajte. Presne. Takže pokračujeme do bonusu a s ostatnými sa lúčime. Do počutia o 2 týždne. Do počutia. No tak ten Florenťan sa volal Buonaccorso Pitti a do Uhorska išiel v sprievode iného bohatého kupca Matea. Ten nakúpil v Benátkach šafrán za 1000 zlatých, prepravil sa s ním najprv do Seňu v Chorvátsku, odtiaľ išiel po súši do Budína, tam šafrán predal za 2000 zlatých, takže to 100% zisk, veľmi úspešný obchod pre Matea. Len ten chudák Pitti, čo s ním cestoval, ten druhý kupec, ten dopadol o dosť horšie, lebo on v Budíne ochorel a Mateo ho tam nechal v dome nejakého talianského obchodníka, dal mu 12 zlatých, že ak by to ten Pitti prežil, ak sa z toho vystrábi, nech mu to dá na cestu domov, s tým, že peniaze na liečenie preplatí dodatočne, lenže spoliehaj sa na to, že niekto dodatočne uhradí náklady, takže ten mu žiadneho lekára nezabezpečil, lebo jednoducho nešiel do tohto rizika, takže on tam ležal chorý, bez lekára, v tom dome nebola žiadna žena, len nejaký sluha, ktorý tam varil, teda dvom kupcom, čo tam bývali a ešte tomu chorému. No a on tam v nejakej biednej komore na slamníku na poli zomieral, na nejakom vreci, ktoré mu dali miesto plachty, mal nejaké handry na seba, nejakú masnú kožušinu cez neho prehodili. No a teraz zacitujem z tej kroniky. Bol som na prahu smrti, keď ku mne v noci na svätého Martina s hlúkom a s píšťalami vpadla skupina Nemcov, ktorí čosi oslavovali, tiež nejakí obchodníci zrejme. Tancovali vo veľkej sále pred komórkou, kde som ležal na slamníku. Keď ma zbadali, na silu ma vytiahli do sály so slovami alebo sa uzdravíš, alebo umrieš a nebudeš sa viac trápiť. Takže, no a potom Mali náladu na veľkú žúrku. Presne tak. Tak on potom, že vláčili ma po sále celú hodinu, skoro som naozaj umrel a nakoniec som padol od únavy. Znovu ma uložili na to vrece, poprikrývali ma svojimi počitými plášťami a vrátili sa tancovať. Trápil som sa ďalej, zalieval ma pot, ráno vošli Nemci do komórky, vzali si plášte a nutili ma, aby som s nimi pil a ja som to rád urobil. Tak a predstav si, že to vypotenie, to tancovačka a to pitie mu nakoniec pomohlo a vyzdravel. A nielen to, on začal s tými Nemcami hrať hazardné hry, že 12 dní tam s nimi hral a vyhral 1200 zlatých. Toto je viac než tých 12 zlatých, čo mal na návrat. Tak vtedy ho oni múdro nahovorili
aby ďalej nehral, ale aby za tie peniaze nakúpil kone, odviezol ich do Florencie, kde ich výhodne predal, lebo tie uhorské kone boli vychýrené ako dobré. Takže on kúpil 6 dobrých koní, najal si chlapca a 4 sluhov, aby mu s tým pomohli. A potom ešte v Sene, kde sa teda išiel nalodiť, na loď mu predali ďalších 5 koní, prenajal si loď, kone naložil, lenže mal veľmi zlý vietor, horko ťažko sa dostal do Benátok. On zo Sene do Benátok sa plavil 24 dní, vylodil kone, ale jeden z najlepších sa mu poranil si plece, ale pokračoval do Padovy, kde teda jedného koňa daroval niekomu a potom ešte musel veľkou okľukou kvôli vojne ísť do tej Florencie cez Modenu. No a v horách pri Modene sa mu jeden kôň tak zmoril, že ho tam musel nechať, takže už mu zostalo len 8 koní, 6 z nich predal, lenže peniaze, ktoré som získal, som opäť vložil do hry a za 6 mesiacov som ich prehral. Zostalo mi 100 zlatých a 2 kone. Takže kúpec gambler to nie je dobrá kombinácia, ale podľa mňa výborný taký autentický pohľad do života talianskeho kupca, ktorý prišiel so šafranom, odišiel s koňmi a nakoniec všetko pregambloval. No, tak to je naozaj taký zaujímavý príbeh. Určite aj veľa súčasných obchodníkov má podobné príbehy, lebo obchodníci majú všelijaké takéto rôzne hobby. Tie peniaze niekde míňať Tajné musia. záľuby. Presne tak, no. Ja som nemal takého klienta, ktorý by bol gambler, ale mal som strašne popleteného klienta. V prvom rade prišiel do Číny s dolármi, hoci som mu hovoril, že v Číne proste, že si má vymieniť peniaze, ale on trval na tom, že doláre predsa berú všade. Tak v Číne ich nebrali, takže sme kvôli tomu ostali uväznení na nejakom malom meste na úplnej diere, lebo tam nebol bankomat, ktorý by podporoval jeho kartu a lístky na vlak za doláre mu nikto nechcel predať. Tak som mu potom musel požičiavať peniaze, čo Ťažký život tlmočníka. No to verím. No, veru. Dosť nerad som požičiaval peniaze, keďže som ho videl prvýkrát v živote a začal som pochopnosti, či mi vôbec zaplatí moju faktúru a ešte by som mu aj dlžal, ešte by mi aj dlžal. Takže, no ale nakoniec teda mi vrátil tie peniaze, no ale potom sme išli na veľkú obchodnú tržnicu, kde teraz háňal dodávateľov. Niekoľko dní sme chodili po tej tržnici, nachodili sme fakt, že kilometre, bolo to veľmi únavné a on našiel množstvo dodávateľov a továrov, všetko si poctivo zaznamenal do takého zápisníku, no a ten zápisník posledný deň stratil v nejakej reštaurácii, kde bolo sláviť úspešný biznis, takže mu neostal žiadny kontakt, takže hej, no, obchodníci sú rôzni. Ja, tak áno, tak tento bol veľmi, ten sa na toho Pityho trošku vzdialene ponášal, musím povedať. Trošku, hej, no. Inak tie obchodné domy a veľkotržnice, to má tiež taký svoj prapôvod v stredoveku, lebo také tie luxusnejšie tovary ako látky, drahé vína a podobne sa mohli predávať aj v takzvaných Kaufhausoch, teda prvých stredovekých obchodných domoch, ktoré boli buď drevené alebo burované, boli to také stavby halového typu, v ktorých boli malé kupecké obchodíky. Takže mali sme aj obchoďáky. No. To by asi pozerali, že kam sa to posunulo, tie obchoďáky. Takže teraz, čo tam chodia, všetko možné tam človek zbadá v tých obchodných domoch a aj všelijaké obchodné domy. Po Pythonu sme nakrúcali najväčší obchodný dom na svete, kde bol napríklad lyžiarsky svahy dokonca. Ten som strašne vybúral na tých lyžiach, keď som zároveň nakrúcal a zároveň lyžoval. A potom tam bol lunapark s kolotočmi a čo ja viem, čo všetko. A už si ani nepamätám, môžem dať to video do bonusu. A v meste Súďov som dokonca videl obchodné centrum, kde bola aj jazdiareň s koňmi na 3. poschodí obchodného domu. Takže tam by ten Benaťan tie kone mohol voziť. Florenťan. No áno. Tak, Niekedy máme takú romantickú predstavu, že v podstate v stredoveku ani nakupovať nemuseli, že tie domácnosti boli sebestačné, že si všetko vyrobí. To dnes také panujú, vieš, taký sen o sebestačnosti, že si všetko vyrobili, dochovali, dopestovali, prípadne vymenili so susedmi, ale to tak vôbec nebolo. To vždy vyžadovalo, proste vedenie domácnosti vždy vyžadovalo nakupovanie. Aj keby neviem, aký šporovlivý kuchár bol, tak bez zásob zvonka sa jednoducho nezaobišiel.
minimálne potreboval nakupovať nové hrnce, opravovať tie staré, ale aj niektoré základné potraviny, ako napríklad soľ, sa samozrejme museli kupovať, ak teda ten človek nepracoval priamo v soľnej bani. Rovnako tak palivové drevo, vieš, tak v mestách to bol jednoducho problém. Mať palivové drevo, to si museli kúpiť. Okrem toho nie každý bol schopný si ho nazbierať, nakálať, tie obrovské kusy narezať, takže sa platilo za dovozť tých polienok, tak ako dnes si nakupujeme takto drevo, aby ich mohli použiť v kuchyniach, najmä teda v tých mestách to bolo úplne nevyhnutné, tam sa naozaj drevo na kúrenie nakupovalo, rovnako tak seno pre zvieratá, preto máme v tých mestách aj senné trhy. Tak obchod je jedno z najstarších ľudských povolaní. Na začiatku možno výmeny, ale veľmi rýchlo sa z neho stal peňažný, čo už je ale teda téma o peniazoch, o tej sa budeme baviť Áno, niekedy na lebo na tie budúce. nákupy samozrejme boli potrebné peniaze a takže tie rodiny predávali svoje prebytky, a za to si potom nakupovali to, čo sami nedokázali vypestovať alebo vyrobiť. Taký sedliak s kravičkou pred porážkou, ten nesníval o tom, že jak bude teraz jesť hovedzinu 2 mesiace, ale namiesto toho predal kravu mesiarovi a za tie peniaze si potom kúpil toľko mesa, koľko boli schopní zjesť a koľko si mohli dovoliť. Takže určite to nebolo tak, že zabil kravu a uskladnil si mäso proste, no. Tak a čo by ja robil s celou kravou, že to je strašne veľa mesa, to by sa mu pokazilo, alebo by ho musel sušiť, na čo by tiež potreboval veľa peňazí a veľa času. Že najvýhodnejšie bolo kravu proste vymeniť za peniaze a potom si meso kupoval, kedy ho potreboval. Inak kravička v dome, to je veľmi dôležité. Môj kamarát Tachua, Číňan, ktorý má hotelik v Šasi, kde je ten tradičný trh, o ktorom sme sa bavili v minulom dieli, kde si bola aj ty a kde sa ľudia aj môžu ubytovať. Mám odkaz na jeho hotelik na mojich stránkach Cesty Čínov. No tak on kedysi mal takú tajvanskú šéfku a chodili na odľahlé dediny v horách, presne také, aké teraz zmiznú, o čom sme sa bavili, a pomáhali ľuďom z chudoby a pomáhali im práve tak, že im nosili kravy, že im dávali kravy do dvora, takže tí ľudia ich mohli dojiť, predávať mlieko, sír, maslo, prípadne si zaplatiť bička a potom mali telatá a tie predávali. Jedna krava do komunity dokázala mnohým ľuďom neuveriteľne pomôcť, pretože im pomáhala prenašať tie peniaze, takže verím, že aj v stredoveku krava vo dvore musela byť jedna z najcennejších vecí. Aj bola, no to bola obrovská hodnota. Ja si pamätám na jeden list poddaných zo Želiezoviec z prvej polovice 15. storočia, kde oni, to bola nejaká žiadosť, kde oni sa sťažovali a písali, že sú medzi nami mnohí takí, ktorí nielenže nemajú kravu alebo koňa, ale nemajú ani kozu. Takže Mm. naozaj to bolo bohatstvo, tá kráva doma. No a tie väčšie i menšie domácnosti teda tie svoje nadbytky vnímali ako zdroj príjmu a predávali ich ostatným. Napríklad zvyšky jedál z nejakých veľkých kuchyň, z veľkých sídel sa ocitali v kuchyniach rôznych skromnejších jedální a pekární, kde sa to potom pridávalo do koláčov, to sa predávalo v pouličných stánkoch. A niekedy naopak tí predajcovia dovážali tovar priamo do domov svojich zákazníkov. My to poznáme z rôznych stredovekých iluminácií, kde je vidieť, ako napríklad jedna taká zo spisu Takuinum Sanitatis z konca 14. začiatku 15. storočia. Tam sú vyobrazené domáce panie, ako stoja pred svojimi domami a vyberajú si tovar alebo si nechávajú naliať zo suda olivový olej do nejakej nádobky, do nejakých konvičiek, ktoré držia v rukách. Je to veľmi pekne opísané v knihe Bridget Ann Heinisch o stredovekom kuchárovi, ktorá vyšla v Rakovi a ona tam napríklad uvádza aj jednu pôvabnú stredovekú anglosaskú hádanku z 10. storočia, ktorá je práve o podomovom predaji, tak schválne či uhádneš. No tak budem skutočne hádať, lebo síce knižka vyšla v Rakovi a ja ju mám aj tuto za mnou na poličke, ale ešte som sa k nej nedostal. Túto knižku si vtedy vyberala ty na vydanie a ja som ju musel trošku zanedbať, ale plánujem to napraviť, prečítam si ju, lebo je naozaj krásna, ale teda, takže naozaj neviem odpoveď tejto hádanky, tak budem Dobre, hádať. tak dávam ti hadanku, citujem. Kto si prešiel medzi ľuďmi v preplnenej miestnosti, tá bytosť mala jedno oko, dve uši, dve nohy
a 1200 hlav, chrbát a brucho, aj 2 ruky, paže a ramena, krk a 2 boky. Čo to bolo? Tak to teda netuším. Jednooký predavač cesnaku v miestnosti plnej ľudí. Aha, okej. To je taká hádanka jak Rosie, keby mi ju dávala. 10. storočie. Áno, no. No ale A tak anglický asi to humor. bola, áno, asi to bola narážka na nejakého konkrétneho jednookého predavača z toho mesta. Takže, ale zdá sa mi to veľmi povabné, že Áno, je neuveriteľné, že veľmi. 10. storočia sa zachovala hádanka, no. No áno, no nemohol si to uhádnuť, lebo po domácnostiach už nám nechodia predavači cesnaku, no. Ale To je ešte pravda. k tým trhom. Tam sa dal kúpiť aj fast food. Tam boli aj všelijaké stánky s rýchlým občerstvením. Takže v mestách, aj keď tam hrozili z té nebezpečenstva, že ťa oklamú a neviem čo, tak predsa len ten trh a to mesto ponúkalo aj nesporné výmoženosti, ale Čína je v tom samozrejme neprekonateľná. Ja nezabudnem na tie sladké studené rezance asi za 50 centov od babičiek na ulici. Ja som niečo tak dobré fakt dávno nejedla. Tak jedlo v čínskych mestách, to je naozaj neuveriteľné. A častokrát aj proste naozaj lacné veci sú strašne dobré. To je tie slíže, na ktoré si ty spomínaš, to je aj jedno z mojich obľúbených jedál. Jedáva sa hlavne v Sečuane. Teda ono sa jedáva všelikde, ale v Sečuane je podľa mňa úplne najlepšie. Pridávajú sa tam nejaké oriešky, bylinky, ocot, sojová omáčka, cesnak, zázvor, čili a rôzne také korenie. Podľa mňa aj trošku cukru, lebo také nasladlé to bolo príjemne, ale... Áno, áno, aj trošku cukru, aj trošku takej umagi chute. A všetko sa Mhm. to vždycky dá do veľkej misy spoločne so studenými rezancami a všetko sa to tak pomriadne premieša, takže je to také osviežujúce studené jedlo na horúce leta. Veľmi jednoduché, veľmi dobré a neuveriteľne lacné. Takže, ale moje obľúbenejšie jedlo, aj keď toto tiež patrí medzi moje top, ale ešte top je viac sú guelinské rýžové rezance. Teraz som akorát bol na zájazde, keď som zobral klientov do jedného takého naozaj pouličného street food bufetu. Popravde, keď sme pred ním zastavili, tak som videl zmetené tváre klientov a bol som zvedavý, že kto sa neodváži vyskúšať, či ani len vystúpiť z autobusu. Ale musím povedať, že nakoniec všetci vystúpili a všetci aj ochutnali a nikto nelutoval. Bola to taká naozaj veľmi skromná vývarovňa pri ceste, ale nedaleko boli rôzne opravovne aut, takže sa tam premlelo každý deň proste strašne veľa ľudí, čo je dobré znamenie, takže tie ingrediencie majú čerstvé, lebo sa to proste minie za ten deň. A plus v tom bufete mali len jedno jedlo, ktoré predávali do vypredania, to boli tieto rýžové rezance. Cena boli, že 3 jueny, čo je menej ako 50 centov, to je asi 40 centov, alebo taká úplne absurdná cena. A do tej misky človek dostal tieto naozaj čerstvé, také lahodné rýžové rezance, ktoré robili každý deň. No a to je v podstate všetko, čo tam dala No kuchárka. inak, keď hovoríš, že si nebol istý, či tam vojdu do toho, tak aj na našom zájazde sme sa pred jednou pouličnou prícestnou reštauráciou zbúrili. Ak si pamätáš, že toto už je za hranicou, že tam ja s dieťaťom sa nejdem najesť. To už bolo moc. No aj keď možno, že to jedlo tam mali dobre, no. A Tak je. ty si sa veľmi, veľmi si prskal, že akí sme oni masňaci, že ideme radšej do turistickej, než do takej autentickej. Áno, áno, ale tak tá viem, že by bola dobrá, no. No a takže, tak tuto nikto sa nebúril, takže nám kuchárka dala tieto rýžové rezance do tej misky a potom to vlastne pozostáva v takom samoobslužnom stole, kde si človek sám dochucuje tieto veci. To je rozdiel medzi tými studenými slížami, čo si mala ty, a s tým, že tu sa to dokladá takými špecifickými ingredienciami, ako je taký nakladaný, skoro až taký trošku fermentovaný bambus, ktorý je strašne dobrý, trošku smradkastý, trošku štiplavý, ale strašne dobrý. Potom také fazulové struky, a potom aj arašidy, jarná cibulka, kto chce aj koriander, samozrejme čili a potom si to Koriander, ne? človek... No a potom si to človek sám zaleje takým silným vývarom, ktorý si môže dolievať koľko chce. Takže a keď si človek chce to dať aj s mesom, tak to potom stalo 5 juenov, čiže asi nejakých 60-65 centov a dávala tam kuchárka hneď 2 druhy mesa, hovädzie aj bravčové.
Ale nie len také obyčajné mäso, ale to hovädzie bolo nakladané v sojovej omáčke a bráčové je zase v oleji vypražený bôčik s takou chrunkavou krustou a všetko je to nakrájené na úplne tenulinké plátky. Neuveriteľne toto jedlo obohatí, tak by sa to malo aj jesť. A kto by chcel ešte aj dvojitú porciu slížov, tak to stalo potom 6 juenov, čiže asi 80 centov. Takže neuveriteľne ceny. A toto sú presne také trhové jedlá. Lebo na trhoch nikto nevyvára komplikované jedlo, ale všetko sú také jednoduché, ale neuveriteľne chutné a lacné dobroty teda. Musím povedať, že mi už trošku vyhľadlo z toho. Musím povedať, aj ak spomínam na tie studené sladkokyslé slíže, tak to je inak tí zákazníci v stredovekých mestách, oni tam chodili najmä takí, ktorí z viacerých dôvodov nemali vlastné kuchyne, teda bolo pre nich výhodnejšie, ako si kúpať drevo a neviem čo a kúriť a variť, bolo pre nich výhodnejšie ísť sa najesť na ten trh. No možno môžeme tie studené slíže skúsiť pripraviť na Slovensku a možno to potom dáme ako vyskúšame. bonus pre ľudí recept. Dáme nejaké videjko, môžeme spraviť. Som za, no. Takže inak Sečuan je známy tým, že na vidieku tam ľudia častokrát nemajú kuchyne doma, v tých starých domoch vidieckých a chodia proste jesť iba do mesta. Lebo tam sú všade takéto malé vývarovne, kde sa dá nájsť doslova lacnejšie, než keby si to ľudia robili sami doma. A plus veľmi chutne. A plus je tam strašne horúco a obrovská vlhkosť, takže byť tam za šporákom je naozaj peklo. Áno, inak v tom stredoveku to zasa nebola len záležitosť chudobných ľudí, čo nemali vlastné kuchyne, ale niekedy aj takí normálne dobre situovaní ľudia mali proste chuť ísť sa len tak najesť bez tých spoločenských konvencií a rodinných a kto kde má sedieť a ako má stolovať, proste, alebo aj študenti, alebo cestujúci, ktorí boli ďaleko od domova, nechceli ísť jesť niekde do nejakého hostinca a chceli sa nájsť lacno a pestro. A taktiež, ako si ty povedal, u nás zase bol opačný problém, že u nás boli také stiesnené chladné podnajmy, takže oni išli si na ten trh vyslovene niečo teplé kúpiť, lebo tam si to nemali, kde vieš, keď si mal podnájom, si tam nemal nejaké vlastné možnosti si variť, takže si chodili kúpiť niečo teplé na trh, takže najmä z tých stredovekých anglických miest z Londýna, tak tam vyslovene v tých opisoch je, ako vykrikovali tí predavači, že horúce koláče, horúce hento, horúce toto, proste mať horúce jedlo, tam bolo najviac. Tak lebo v Anglicku, lebo tam je kosa ešte aj v lete. Vtedy minimálne určite bola, no. Teraz už sa globálne otepluje, tak už majú aj horúce dní, ale v podstate v porovnaní so zvyškom sveta vôbec. Minulé som pozeral nejakého anglického youtubera, fotografa, ktorý sledujem, ktorý sa sťažoval, že ho ubíja horúčava, že majú 25 stupňov, čo my sme mali 41 alebo 42, takže som si hovoril, že no Angličania, no. Takže keby v Sečuane niekto vykrikoval, že horúce jedlo. No to by teda nikto nemal záujem, keďže je tam 40 stupňov a hlavne 100% vlhkosť, takže to je dať si horúce jedlo je jak horúca sprcha. Ale také studené slíže na čili, to človeka schladí a plus štiplavé jedlo, čili podľa čínskej medicíny zbavuje telo vlhkosti, takže preto sa aj v týchto horúcich miestach veľmi veľa je. Takže, alebo viac sa tam robí takýchto studených jedál. Populárne sú aj také škrobové, priehľadné cestoviny, alebo skôr také želatinové kocky, to skôr vyzerá, ktoré sú aj chladené na lade, takže sú jak zmrzliny a akorát to teda není sladké a robí sa to z takého koreňa čínskej medicíny, ktorý sám o seba má také ochladzujúce účinky. Takže tam majú veľa takýchto studených jedál. Inak na tých trhoch bolo veľmi obľúbené aj ovocie. To bolo vlastne všade, kde sa premlelo veľa chodcov. Tam chodili naozaj tie babičky s tými košíkmi alebo deti s košíkmi, s čerešňami, s jablčkami. Postávali niekde pri hostincoch a problémom bolo samozrejme vyraziť z tých kupujúcich do tú správnu sumu, ale ako stretal sa s tým človek všade na každom kroku, teda v lete, keď to ovocie bolo samozrejme. Tak ovocie do toho sa asi ani nepúšťajme, lebo to čínske trhy a ovocie to je nekonečná téma. O ovoci by možno mohol byť samostatný diel. Ja som vo Viedni v knižnici natrafila na celú knihu len o dejinách pomaranča, takže do ovocia sa môžeme pustiť.
Musíme si to zapísať, čo všetko sme nasľubovali pri tomto rozprávaní. A ešte sa vrátim k jednému takému stredovekému opisu fast foodových jedál na trhoch. A to je v kronike Kostnického koncilu, ktorú napísal kostnický mešťan Ulrich Riechenthal, tá tiež vyšla v Rakovi. No a keďže ten koncil, to bolo obrovské medzinárodné stretnutie na najvyššej úrovni, tak tam prichádzali tisíce ľudí, ktorých bolo treba nakrmiť. Čiže do toho mesta pritiahli aj obchodníci, krčmári, mesiári, pekári a ďalší remeselníci. Tí si na uliciach postavali búdy alebo stany. No a je tam fakt akože to bolo tak pestré, tie jedlá, čo tam ponúkali na ulici. Tam sa napríklad z mesa okrem bežnej bravčoviny a hovedziny sa tam ponúkala divina, zajace, srny, jelene, diviaky, jazvece, vidry, bobre, ďalej rôzna hydina, vtáky, napríklad aj drozdy, žaby, tie tvoje, ale bez čili teda v stredoveku, slimáky, rôzne druhy rýb od vymyslu sveta, nakladané ryby v oleji, ktoré tam privozili až z talianskej Verony a ktoré vydržali veľmi dlho v tom oleji. Chleba tam bolo strašné množstvo, lebo tam pricestovali pekári aj z cudziny a niektorí si na kárach priviezli malé piecky a ponúkali praclíky a iné druhy pečiva. Napríklad ten koronikár ospevoval pečivo, ktoré bolo veľmi lacné a chutné, ktoré bolo plnené kuracím alebo iným silno koreneným mesom a všade bol dostatok veľmi dobrého a lacného vína, takže street food tam fičal. No, tak slimáky, žaby, nakladané ryby, alebo aj takéto placky plnené koreneným mesom, to všade stále na týchto trhoch čínskych je, takže možno ak by sa človek chcel preniesť na taký stredoveký trh, tak nech príde do Číny na nejaký môj zájazd a zažije si to, lebo tá paleta, čo tam je, tých jedál a všetkého je naozaj neuveriteľná. Je to neporovnateľné, to musím teda naozaj povedať. No a ešte na záver chcem dať jeden taký slávny nákupný zoznam z roku 1518. Nájdete ho aj v podpulťackých článkoch, ja som už dávnejšie o ňom písala, dala som tam aj fotografiu tohto nákupného zoznamu, pretože to je nákupný zoznam slávneho Michelangela. Hoci najslávnejšie Michelangelové diela Pieta, Dávid alebo strop Sixtínskej kaplnky to pozná si každý, tak predsa len existuje tento obrázok, je to taký nákres, ktorý vyhotovil on sám a nie je až taký známy. On si ho napísal na zadnú stranu listu, ktorý bol datovaný 18. marca 1518. No a on to vlastne spravil pre svojho negramotného sluhu, ktorého si posielal na trh nakúpiť a keďže on nevedel čítať, tak mu to tam nakreslil. Čiže je to ináč úžasné, že takýto zoznam sa zachoval do dnešných dní, pretože práve v roku 1518 Michelangelo spálil mnoho svojich dokumentov, náčrtov alebo ranných kresieb a ešte raz to potom spravil o 46 rokov neskôr, krátko pred svojou smrťou, takže tento kuriózny dokument sa nejakou náhodou zachránil. No a je to naozaj taký úplne asi taký najautentickejší a najrealistickejší pohľad na toho samotného umelca. To je krásne. Krásne miesto, kde dnešný podcast ukončiť, tak nám ešte na záver povedz, že čo si ten Michelangelo želal priniesť z toho trhu. Tak vzhľadom na to, že to písal uprostred pôstneho obdobia, tak si želal najmä ryby a chlieb, alebo skôr žemle, zeleninku a víno. Takže dokopy si objednal 15 položiek na trhu, okrem iného teda tie žemle, rôzne šaláty, tortelíny so špenátom, 2 feniklové polievky, 4 ančovičky, hering a najmä víno, to patrilo k pôstu. Takže bola to pôstna, ale aj tak pomerne pestrá, bohatá strava, takže dobré jedlo mal majster rád, no. Také víno s heringami, to by som si dal, hneď tomu schvaľujem. Minulé leto som si na heringoch, nakladaných rybách pochutnával v Holandsku, kde sú veľmi obľúbené v lete, tak možno aj tento rok by som tam mohol skočiť za mojim najlepším kamarátom na heringy, lebo to bolo fakt výborné. Tak heringy ti závidieť nebudem, ale teším sa, že mi privezieš junanské huby, teda, čo som si objednala na diaľku od Tachu. Už sú na ceste, no a možno si môžeme skúsiť s nimi spraviť aj tie sečuánske studené slíže a keď sa nám to podarí, dáme tu nejakého bonusu. To by bola dobre, zaujímavý bonus. fotorecept. Dobre, teším sa. Dobre. Takže ďakujeme vám, podporovateľom. A tešíme sa o 2 týždne. Do počutia.
Do počutia.